Dobre, máme tu videjko, že last minute moment góly. Maybe a chance to break. Maybe a big opportunity. Still a lot to do. Son striding forward. V poslednej minúte góly, hej. Ty vole, aké asle? Okej. Okej. To bolo veľmi pekné. Aj, United. Čo si blázen? Normálne vo finále, kamo minútu do konca zápasu chytí takto penaltu, je crazy. A viete čo je na to ešte viacej crazy, že to bol Onana. Aj, tam bola ruka. V poslednej minúte penalta. Čo ti šíbe normálne? Tak toto je crazy. Čiže najprv to brankár chytí, potom z doražky brvno a ešte potom vlastný hráč ti to vyrazí. Kamo, v poslednej minúte ti vyrazí do rohu loptu. Ježíš. Čo ti šíbe normálne brankár dal v poslednej minúte gól? Tak tebe šíbe, kamo. V poslednej minúte dal gól s lavičkou. Brunko. Nádherný gólik. Ježiš, tam je ešte Mr. Plešaty. Ha! Nice, dobrá, Müller. Tam beží jak drak. Kamo, a vo fifke dostane, že 60 pace vždycky. Čo si blázen? Krásna akcioška. Kamo, to je ten zápas, čo oni dali na konci zápasu 3 góly, nie? Čo ti šíbe, kámo? Crazy. Kámo, v poslednej minúte dostať gól z penalty, to je unlucky hrozne. Messi. Krásny priamak, čo ti šíbe? Nechytateľná normálne. Ale ono je najlepšie na tom to, že proste ten Messi, on vyzerá, keby to proste hraje fakt Fifu na amatérovi. Ste videli, akou s ľahkosťou to kopol? Kámo. Núñez, Darwin! Čo ti šíbe, normálne v poslednej minúte Darwin, keď dá gól, to normálne si musíš ísť podať tiket. Počkaj, on dal akože dva góly, alebo to je replay? Teraz som stratený. Kámo, tak Ederson, toto bol neskutočný zákrok. Čo ti šíbe? Tak Ederson normálne vyhral zápasik. Prečo tam je toľkokrát ten United? Eigentlich nicht verdient hätten zu gewinnen. Korea. Kámo, tak takýto gól dostať na konci zápasu. Aj, ešte penálta. Tak toto bolo hrozne unlucky. Ešte potom gól z rohu. Nice! Let's go. Dobre, Grizzly. Oni mali takú nádej, že oni dali v nadstavenom čase gól z penalty. A potom dostali hneď gól z rohu.
OK, nice, dobré, dobré. Veľmi dobre kopnutý. Priamačik. Ty kokos to, koľko ľudí na tom ihrisku? Normálne museli podľa mňa vymeniť trávnik, hoši, na druhý deň. Čo si blázen? Dobré, dobré. Reálne v tomto videu je len United skoro. Ste si všimli? Lebo to je presne ten United. On vždycky, keď vyhráva, tak dostane na konci zápasu gól, alebo jedenkrát v živote sa stane, raz za 10 rokov, že oni dajú gól v 90. minúte. Mixing it up here, creating a better angle. Valverde with a chance to shoot. It's blocked. It's in. Bellingham's there. To čo bolo za FIFA gólik? Combat contré par McAllister, Konaté qui est venu s'arracher pour prendre ce ballon. Harvey Elliott avec Luis Diaz. Luis Diaz. Nice. L'histoire est grandiose. Kámo, tak toho obrancu by som tak zbil v šatni po zápase. Strašne. Into near post. It's a poor corner. Comes out for Harrison. He'll try the drive. To čo bolo? To bol jaký prízemný half volley? Čo ti šibe? Kámo, Paríž Real, Liga majstrov, minúta do konca, Mbappé. Normálne kamera z toho rozmazaná. Chápeš, ona je minúta do konca a ten hráč tam prejde, aké by tam nejsú. Ja to nechápem. No ja už by som rozbíjal flašky na lavičke, keby som tréner. Kámo, ten Rio. Kámo. Keď si šibe Lukas. Aj. V finále majstrovstiev sveta, hoši. Toto, kamo toto, dojebalo kariéru tomu Kolomuanimu a Martinezovi to urobilo proste trofej. Toto, kámo, chudák chlapec. Toto bol neskutočný zákrok. Ja som vtedy Skykou kúkal, v finále doma. Kamo, a keď som toto videl, tak ja som skoro odletel. Normálne z postele. Som to v posteli kúkal. Ty vole, no, dobre si zatočil. Kam si vezmi, že ten brankár, on to chytí, ale tá strela je tak silná, že aj tak to prejde. To je insane. Kámo, ikonické striedanie, kámo. Toto bolo neskutočné proste. Typek tam došiel a hneď dal gól. Proste. Chápeš? GC je ten jeden hráč, kvôli ktorému Messi nemá 2 World Cupy. Kámo, Sergio Roberto. Kick in the 6 minutes of injury time in the second leg to go ahead. Here we go. It's a fantastic save. Oh, it's a brilliant save. Tebe šibe, kámo. To aký double save dal? They're bursting forward. They've got a chance. They've crossed it into the box. Oh, I don't believe this. There's a chance for a woman. Oh, they've scored. I do not believe what I've just seen. Jordini has scored a penalty. He scored. No to bolo crazy videjko. Jordini has scored from a Leicester penalty that was saved. To bolo crazy videjko, ty kokos.